A tuto si pohľadať krásne niečo. Takže tak, máme aj družicu a máme aj tabuľu. Ale družica nefunguje, tabuľa ide. To je naše ohne. Dobre, ideme. Sme na podaťaní teraz. V mestskej časti Bratislava, staré mesto. Áno. No, že s týmto žiadame. Takže dátum podania žiadosti. Áno, dáme, žiadosť podaná. Chcem vás to všetkým, že žiadame ako... Meno a priezvisko žiadateľa. Martin Daňov, alebo Gino, no. Ľubinská 18. Musí byť meno a priezvisko žiadateľa. Ale tak právnická osoba pýta, viete ako. To by si to nedokonalo z formuláru zase. Lebo aj právnická osoba. Podľa zákona musíte uviesť. Áno. Meno a priezvisko alebo názov žiadateľa. No, povedzte, či to meno, priezvisko alebo názov. Gino. J.G.N.N. Požiadame o sprístupnenie spisov tých antikorupčných pochodov. Prosím, nás. Áno. Obsah požadovaných informácií. Aj sprístupniť celé spisy ohlásených, verejných zhromaždení veľkých antikorupčných pochodov organizovaných 18.4. a 5.6. myslím bolo. Slušné pani úradničky, špičkové. Ktoré boli označené ako veľké antikorupčné pochody. Dobre. Požadovaný spôsob sprístupnenia e-mailom, informácií, musíte písať faxom, e-mailom, telefónom. Dajte e-mailom. E-mailom. Na info, zavináč, info. Je také formulárie, máte nedokonalé. On to môžete podať aj písomne, ústne, hoci ako žiadosť o informáciu. Okay. Takže podpis žiadateľa. A ešte jednu vetu tam dopíšte, iba jednu vetu ešte do tej. Spis z prvého dňa protestov pred Bonaparte, ktoré sa organizovali v lete v roku 2016. Lebo neviem, či to bolo hromadné nahláška, že celé leto. V lete 2016? Áno. Hej. Možno to robili hromadne, hej? Lebo tam tiež musia uvieť, kto bol usporiadateľ, kto bol organizátor a to, hej? Jasne. Hej? Čiarka alebo celý spis, keď to bolo hromadné. Viete, to mi teraz zase napadlo. Dobre, super. Super, perfektné. Stačí? Áno. Chcete kopiu? Podľa, lebo si môžem svetiť, iba nemusíte to. Nádherne si to napísala, dneska vám to sa nejaké pochovalo. Víte, ja som myslel, že aké zležení tu pribudú. Bože. Ženy v justícii to je niečo hrozné. Tam doba si vás dávajú, keď žena v justícii, ale žena na majskom úrade, super. Dobre, to je pre vás. Dobre, ďakujem. Príjemný vás. Chcem zvorene dnešné úlohy. Dobre, všetko? Tak majte sa. Dobre. Ideme. Máme ono. Dobre. Vidíš, čo je tá úradná tabuľa? Ešte ukážeme tú úradnú tabuľu. No, takže požiadali sme tuto na mestskej časti. V Bratislava, staré mesto, sme mali dneska stretnutie ohľadom tých ohlásených zhromaždení. Vysvetlili sme si, slušne to prebehlo všetko, hej. Že vraj od 2009 roku nebolo zakázané ani jedno zhromaždenie, ale rozpustené bolo, hej. Takže nezakázali, ale neskôr rozpustili. Ale dobre, boli slušné panie, všetko. A tu si pozrite, to je nová informačná tabuľa, lebo ak vás niekedy raz zakážu, alebo čokoľvek sa stane, tak niekedy boli také tabule ako so špendlíkmi, hej, so špendlíkmi. Ale v dnešnej dobe už, pozrite sa, v modernej už máme elektronické tabule, informačný kiosk. Podrž. Tak. Tu máte úradná tabuľa, prídete tuto na mestský úrad, budete dole a prídete. Cvak, úradná tabuľa, cvak. A tu máte všetko, oznámenie do vlastných rúk, oznámenie pošty. Hej. A tu môžete prísť a to všetko vidíte, ako čo prebieha. Verejná vyhláška, hej. Oznámenie o doručení zasielky. Kliknete a všetko čítate tak, jak na internete. Hej. Písomnosť, daňový úrad, firma Manarola, neznáme sídlo spoločnosti a tak ďalej. Hej. A tu si všetko dokážete nájsť, ideme ďalej. Oznámenie o uložení doporučenej zásielky, cvak. Cvak, Ivan Kurtanský nejaký,
Ivan Kurtánsky, oznámenie uloženie zásielky prevziať mestného úradu. To sú vtedy tie fyzickým osobám oznamujú tie zásielky, keď sú to bezdomovci alebo máš nalásený trvalý pobyt? Inde, ako toto, nie? No. Počkaj. Zase dáme späť. Podujatia, hej? Všetky podujatia, ktoré tu máš. Som musel dohodnúť, že aj naši to budú písať. Vidíš, to sme sa zavodli opýtať. Vidíš, podujatia. Tak dúfame, že aj na túto mapu podujatí sa dostane tento náš verejná diskusia, aby čo najviac občanom mohlo prísť a diskutovať verejne o dôležitých otázkach, hej? Korupcii a tak ďalej, hej? Čiže toto? No, aktuálne ešte pozrieme. Praktizovaný fašizmus. Áno. Tak. Čistejšie ulice, dopravné obmedzenia, gratulujeme. Všetko. Všetko môžete prísť a tuto si pohľadať krásne niečo. Takže tak, máme družicu a máme aj tabuľu. Ale družica nefunguje, tabuľa ide. To je iné naše. Dobre, ideme. Krásne, čo je ďalšie kiosk. Politici nepočúvajú úradníkov. Tí, čo sú priamo v praxi, môžu sa snažiť koľkoľvek vylepšovať systém to, príď do parlamentu a všetko zmetené zostalo. Nechceme to. Ale ja som na to rozhodnúšia. Pani doktorka Hanová urobila 8 legislatívnych zmien veľmi jednoduchých do zákona. A proste by sa vnútra to ignorovala. Neposunula z toho do legislatívneho procesu. A však najvyšší, že pochopiteľne, je pán Kaliňák, nie? Nepresadil to. A bol aj lepší za tento týždeň. Nie, tak budú sa vnútra na obec. Samozrejme, jasné. Ale legislatívne zmeny viac nevieme urobiť. A my sme tu na to, aby sa nám pomohli teraz. Tak. Nikoho vlastne to netrápi, čo tu úradníci navrhujú. Čo priamo sú, čo sú priamo v praxi. Ja toto nefunguje. Treba to zmeniť. Urobia návrh, 8 legislatívnych návrhov, pani spomínala, že no, sa dala. Ani jeden. Nikto sa tam nevenoval. No vieš, ako to končí. No. Tuto chodí aj skránka. Podnety občanom. Podnety občanom. Tá skránka sa každé ráno vyberie. A to, čo bolo naházané včera, končí v koši. Tam sú samé obalky. Pozri, všetky obalky, už teraz to vyprázdnili akurát. Na čo to budú dávať Kaliňákovi, hej, keď to aj tak skončí, počítam.